Pán včelár tára nezmyslí, ja pijem denne 2 litre koly a k tomu energetiaky, lebo pracujem manuálne. Takéto komentáre sú výsledkom dlhoročných mediálnych dezinformácií, ktoré sú tiež podporované výrobcami týchto sladených nápojov. Pravda je taká, že ľudské telo nepotrebuje pre energiu iba cukor. Energiu si vie získať aj z prírodných zdravých tukov. A tie sú mäso, ryby, vajcia, plnotučné jogurty, kefír, orechy a tak ďalej. Ja som včelár, manuálne pracujem od rána do večera, od pondelka do soboty a môjim jediným zdrojom cukru denne je možno jedno jablko, alebo dnes som si otrhol zo stromu zo pár marhuľ. K tomu ešte včelí med. Stačí úplne zo pár malých lyžičiek. Na tento účel som vyvinul môj vlastný med, zmiešaný so superpotravinami, ktoré sú nabité vitamínmi, ako napríklad moruša s černicou. Takže ak vám niekto bude tvrdiť, že pre energiu musíte piť ultraspracované sladené nápoje, ktoré sú plné umelých aróm, konzervantov, ochucovadiel, tak od takýchto expertov utekajte čo najrýchlejšie preč.